Rádio Infovojna. Zdravím do štúdia 54. Dobrý deň, dobré ráno, ešte čokoľvek. Všetkých. Netrpíš depresiami? Ja? Nie. Ja som sa vždy považoval za sangvinika, ale možno pani docentka bude mať iný názor na mňa. No, rovno začneme, pani docentka. Je to sangvinik? No, po väčšine áno. Dobré ráno vám prejem. Ja som chcel, pani doktorka, sa vás opýtať na úvod, lebo veď ste psychologička, robili ste dokonca, ste ma opravili, že nie 35 rokov, ale 25 rokov pre zbor väzenskej justičnej stráže ste vypracovávali posudky na väzňov. Takže keď sa budeme baviť o Matovičovi, tak z profesionálneho hľadiska poviete, že sa nebudete asi k tomu vyjadrovať. Či? Ja som bola pozvaná na úplne inú tému, ale môžem úplne spokojom povedať, že určite sa nebudem o tom vyjadrovať, pretože je to neprofesionálne, neetické, nevhodné, proste táto téma dnes a vôbec. Ja ako síce odborník, ale pokiaľ odborne pracujem s akýmkoľvek klientom, tak určite sa vyjadrovať nebudem. My sme si vás samozrejme pozvali kvôli niečomu inému. Je tu doba, aká tu je od marca, teda a taká analogia, lebo však keď ste robili teda tie posudky preväzňové, my sme takí väzni tejto doby covidu, Igora Matoviča, tiež trpíme určite nejakými traumami. A to nie je, nie sú len podnikatelia, ktorí sú už si pomaly hádžu po vrazi, lebo už nevedia ako ďalej, ale to, čo sa deje, vplýva na všetkých. Všetkých. Na všetkých. Od malých detí ľudí, ktorí sú v domovoch sociálnych služieb, ale starší ľudia, ktorí sú doma izolovaní, lebo z televízie vidia a počujú, že zomrú, keď pôjdu čo je len na ulicu, alebo nebudú mať rúško a tak ďalej. A práve preto sme si vás prizvali ako odborníčku, aby ste nám vysvetlili, ako vplýva táto doba na ľudí a na ľudskú psychiku. Mnoho ľudí to zvláda len veľmi ťažko. A nie sú to len starší ľudia, ktorí teda sú strašení dennodenne, ale to dokonca môže vplývať aj na malé deti. Čiže ja navrhujem, že by sme začali tými úplne najmenšími. Ja mám známu, ktorá má, dnes už má rok, malá, a ona mi vysvetlovala, že ona ako zdravotníčka si všíma aj na tom malom dieťati určité zmeny. Že to nie je dieťa veselé, ako poznáme deti, že ľudí vonku vidí v rúškach od malička. Jednoducho sa narodila do tejto doby. Že to dieťa sa neusmieva. Čiže môže to mať vplyv aj na takto malé deti, to, čo sa okolo nás deje? No, najprv chcem pozdraviť všetkých poslucháčov a divákov. Zatiaľ som nebola vyzvaná, ja som slušne vychovaná. Ale nie ste tu prvýkrát, treba povedať. Ani posledný. Tak, uvidíme. No, rozmýšľala som strategicky aj takticky, ako teda sa zhostiť tejto témy. A sme si teda povedali, že pôjdeme postupne podľa veku. No, začneme vekom, ktorý je najťažší a najmenej prebádaný. Skutočne dodnes, napriek úrovni vedy, ako máme, ono vlastne historicky, keď sa to vezme, vždy je veda na úrovni tej doby, v akej sa nachádzame, tak je možné povedať o dieťati, ktoré sa narodí do dnešnej doby, že je naprogramované evolučne na to, aby postupne vnímalo všetky podnety, ktoré zvonka prichádzajú a primerane ich dokázalo spracovať. A tu je mimoriadne dôležité odozieranie, zrkadlenie, čo sa týka vnímania dospelých ľudí alebo aj súrodencov, proste, kto to dieťa obklopuje, kde samozrejme dominujúcu rolu má matka. To je najpodstatnejšie. Nie je pravdou, že keď sa dieťa narodí, že však to je úplne jedno, ono aj tak ničomu nerozumie. Rozumom samozrejme nerozumie, ale ono neuveriteľne je vnímavé ku všetkým podnetom, ktoré existujú. Dokonca boli robené pokusy poldňové dieťa, že teda ako sa narodí pár hodín potom, dokáže imitovať dospelú tvár, ktorá je v jeho blízkosti do tých
najviac okolo 20 cm, 30 cm. Zaujímavé je to záhadné, potom to nejako vymizne a potom okolo 2 mesiacov sa objavuje na tvári dieťatka úsmev. Úsmev je jeden z najpodstatnejších znakov pohody pre to dieťa. Postupne si to vníma, všíma si to a podľa toho reaguje. Najpodstatnejšie, čo je pre takéto malinké deti, je dotyk, pohľadenie, túlenie, pocit bezpečia, pocit ochrany. Toto je pre dieťa, ktoré sa narodí a je prevažne biologicky determinované, kde prevahu majú nepodmienené reflexy. To je veľmi, veľmi dôležité, ale ono v rámci zdravia, to znamená, že má v poriadku zrak, v poriadku sluch, vníma doslova, ako keby absorbovalo pormy, tú atmosféru. Tú atmosféru proste vníma neuveriteľne intenzívne, až by som povedala úplne až na podstatu. To dieťa, keď len trošku je nejaká nepohoda, keď len nejaké nepríjemné zvuky alebo náhle buchnutia, závany, náhle aj nejakých zápachov, hlasný hovor, proste ono nerozumie rozumom, ale rozumie emocionálne. Čiže emočná je. Neuveriteľne, presne tak. Takže ak si mnohí rodičia myslia, že však pred deckom sa môžeme hádať, však ono ničomu nerozumie, no a čo, však vníma nejaké zvuky, omyl, nie je to pravda. Ono skutočne téme hádky ani vôbec tomu nerozumie, ale ono to vníma ako doslova na hranici ohrozenia toho dieťaťa. Takže tí rodičia by mali byť vždy prívetiví, príjemní, láskaví. Pokiaľ nejaký problém majú, tak by si ho mali riešiť mimo dosahu toho dieťaťa. Toto bohužiaľ mnohí podceňujú. A ak sa to opakuje, ak je to stále, tak dochádza k citovej deprivácii. A to je najnebezpečnejšia vec, ktorá môže byť. Pretože do 3 rokov veku dieťaťa budujeme emocionálnu stránku. Poťažmo do 6. Áno, tie rané detstvo do 3 rokov je najpodstatnejšie a dosadá na to ešte ten predškolský vek. Tuto, keď dáme bohaté emocionálne cítenie, prežívanie, to dieťa je sýtené, cíti sa v bezpečí. Usmieva sa na ten svet, teší sa aj cudzým ľuďom, tak to je úplne úžasné. Na tých deťoch to vidieť, aj vek batolaťa, aj okolo toho roku veku. Skúste si všímať vo svojom okolí, keď má matka dieťa na rukách, je aj cudzie. Prídete k nemu, k úplne cudziemu dieťaťu, keď sa mu prihovoríte, keď je sýtené emocionálne, okamžite ho zaujmete, začne vás skúmať, všimnite si, aký to má pohľad, to má taký rentgenový pohľad, máte pocit, že vám pozerá to dieťa do duše, lebo ten pohľad je číry, je čistý, je proste ničím nenarušený, je to niečo prekrásne, áno. Takže takto bohato sýtené dieťa má záujem o cudzích ľudí, neobáva sa ich. Keď sa neusmievate, snaží sa vyprovokať u vás ono, mierne sa usmieva, dokonca naťahuje ručičky, chce sa vás dotknúť, chce vás pohľadiť. Vtedy vidíte, že má úžasnú matku, že má úžasných rodičov. Ako náhle sa sťahuje, vidieť v očiach strach, dokonca sa rozplače, niečo v poriadku nie je. No a samozrejme, keď sa má vedieť dieťa orientovať v tom dospelom, musí vidieť celú tvár kompletne. Napríklad si všímam aj v MHD. Dieťa sa obzerá v tom kočariku a ľudia proste sú zadumaní, držia sa, sedia, ale ono vníma, pokiaľ to nemá s ním očný kontakt, tak je to v pohode. Ale ako náhle má očný kontakt, okamžite sa snaží na to zareagovať.
A väčšinou, ak dospelí normálni ľudia usmievajú sa na to dieťatko, ono najprv niektoré tak pozerá, niektoré sa hneď usmeje, potom si u mami si vypýta, že je to dobré a zase sa vráti tým pohľadom. Takže toto odozieranie, toto zrkadlenie veľmi, veľmi prispieva k tej socializácii a k tomu pozitívnemu rastu toho dieťaťa. A toto obdobie je skutočne najdôležitejšie, čo sa týka emócií. Tam nemôžeme nejako tlačiť ani chcieť, aby nejako to inak chápalo, vnímalo. Proste takto sme naprogramovaní. No a teraz do toho tento COVID a ten strach, lebo ten, ako vy hovoríte, to dieťa vníma emočne. Čiže emočne podvedome vníma aj ten strach, aj keď tí rodičia sa nemusia pohádať, ale je tu určitá neistota. Hej, ide o prácu, teraz sa nosia rúška. Tie deti cítia, aj v tom autobuse, v tom NHD, ako vy ste hovorili, sedia, držia sa, pozerajú do blba, majú tie rúška, nevidia emócie. Toto dieťa, to môže nejako spôsobiť nejaké problémy? No, keď sa bavíme teda o tých deťoch do 3 rokov, tak čo sa týka samotných detí, tak do tých 3 rokov sa nebavíme o rúškach. Aj keď videla som úplne maličké detičky s rúškami a poviem vám, trhá mi to srdce, lebo to ničomu dobrému neprospieva, ani to pre ničím nechráni, len to tým deťom ubližuje. A keď tie deti vidia tie rúška, tak oni nemajú na čo reagovať. Sice hovorí sa o očiach, že sú bránou do duše, ale to sa vníma komplexne, s celou tvárou. Samotné oči nevykryjú celý ten dojem. No a je prirodzené, keď dieťa vidí niekoho, ono tomu nerozumie, rúško, nerúško. Ono nevie, čo to je. Ale je prirodzené, keď nevidí ten podnet pozitívny, tak nemá na čo reagovať. Ono nemôžeme od neho chcieť, aby nereagoval na niečo, čo ako nemá výpovednú hodnotu. Dokonca som bola svedkom toho, jak sa mladá mamička, samozrejme v MHD, ona rúško, starší pán rúško a mala v tej bunde miminko a šatke. Ten starší pán sa jej prihováral a ale ja som videla, že to dieťatko len takto na ňo pozerá a nič. No nemohlo, pretože keď on mal to rúško na tvári, ono nemá na čo reagovať. Hej? Takže už toto môže prispievať k niečomu nie príliš dobrému a šťastnému. My to teraz nevieme, čo to prinesie, pretože je to 3/4 roka. My následky toho, preto som aj tu, aby som upozornila na veci, ktoré sa akosi opomínu alebo nesledujú, že však máme iné problémy, ale tá socializácia tých detí je mimoriadne dôležitá a my, keď ich necháme vyrastať s takýmito podnetmi, ktoré sú v podstate izolačné, tak my nevieme, na čo si zarábame, na aký problém. Čiže môžeme stratiť jednu generáciu, dá sa povedať. A to sa týka asi aj tých detí, keď už ideme podľa kategórií od 3 do 6. Škôlky sú otvorené, škôlkári chodia, ale takisto rúška, niektoré učiteľky sú premotivované ešte aj von. Ja to vidím, tuto vedľa štúdia ju chodia s deťmi. Tie malé 3-4-ročné deti, všetky rúška na ústach. Myslím si, že to nebolo ani dôležité, lebo tie deti nie sú infekčné, ale niektoré učiteľky boli natoľko iniciatívne, že to zaviedli. Čo to môže u týchto detí? Ako im to vysvetliť? Ja rozmýšľam aj ako boli, či nechýba niečo vo vzdelaní týchto učiteľiek, lebo ja som pôvodne tiež učiteľka v materskej škole, ja mám strednú pedagogickú školu, až mesačnú prax mám, mala som 38 detí v triede, poviem vám, že teda je to krásna práca, mám spolužiačky, dodnes sa s nimi stretávam. O tom môžem tiež hovoriť, že úplne iná doba, ako bola, keď si začínali. No, keďže ja som hneď po strednej škole išla na vysokú školu, takže som mesiac teda učila, v skúšobnej dobe som odišla, ale som vďačná aj za ten mesiac. Veľmi mi to pomohlo v mnohých veciach. No a
Keď sa vrátim k tomu problému, čo teraz riešime, je to veľmi zlé, lebo tak, ako som povedala aj pri tých prvých troch rokoch, ešte chcem povedať, že teda v troch rokoch si dieťa uvedomuje seba samého, expanduje do prostredia, odbieha, ale neustále si tú mamu kontroluje, neustále pozerá, či tam je v blízkosti a teší ho, že na jednej strane mamu má v blízkosti a na druhej strane od nej odbehne a má to ako hru. A je prirodzené, že keď aj odbehne, obzrie sa, tak na výraze matky tváre by malo vidieť, že áno, dieťa v pohode, behaj si alebo vráť sa mi, aj teda keď na ňu kričí, ale je zmetené, pretože polovičku tváre tej mami nevidí. No a samozrejme predškolský vek je tiež veľmi dôležitý, pretože vtedy už deti začínajú kooperovať, vtedy už začínajú sa navzájom spolu hrať. Hej? Vtedy už potrebujú sa orientovať aj vo vzťahu k tej pani učiteľke, ale aj oni medzi sebou. A to musí spôsobovať veľký problém. Tak zrejme sa zvyšuje komunikácia, zrejme treba viacej vysvetľovania, zrejme treba inak vykryť nedostatok informácií, ktoré poskytuje tá celá tvár. A ten úsmev je mimoriadne dôležitý a deti sú odrazom svojej rodiny, svojho okolia. A to, keď sa vytráca úsmev, to je veľmi nešťastné a je to veľmi smutné. Čiže aj v tejto kategórii, o ktorej teraz hovoríme, od 3 do 6, kedy sa deti socializujú, kedy sa učia žiť v kolektíve, kedy sa učia rešpektovať aj niekoho iného, ako je matka, teda v osobe tej učiteľky. Áno, má sa naučiť primerane reagovať a k primeranej reakcii patrí aj výraz tváre, buď toho iného dieťaťa, alebo aj tej pani učiteľky. Tá pani učiteľka je veľmi dôležitá a keď ona má rúško na tvári, tak ono nevie prečítať. Ono teraz nevie. Počuje láskavý hlas, áno, tak to vykrie z časti, ale tá prirodzená podnetovosť proste chýba. A ja by som ešte rozmýšľam, že kedy by som o tom mala hovoriť, lebo tu idem do oblasti, ktorá nie je mojou, ale ju pokladám za mimoriadne dôležitú. Ja sa totiž to snažím si načítavať informácie, aj ktoré súvisia s danou problematikou. Nesnažím sa byť len veľmi úzko v mojom odbore, čo ma veľmi šokuje a som prekvapená, že na toto sa nemyslí. Dieťa sa vyvíja aj biologicky. Mm-hmm. A ľudský jedinec je nastavený na to, aby mal prísun kyslíka. Kyslík je život. To dieťa sa vyvíja, má nevyvinuté plúcka ešte. Hej? A teraz, keď ono má každý deň niekoľko hodín to rúško na tváričke, na pusinke, späť si vdychuje to, čo vydychuje, má značne obmedzený prísun kyslíka. My ani netušíme, dnes ešte netušíme, čo sa môže stať, čo prinesie to do života týchto ľudí, ktorí raz budú dospelými, keď oni permanentne budú mať zamedzený ten prísun kyslíka. To, že sa to stane z času na čas. Ja teraz vstupujem na pôdu pneumologa a bolo by dobré, keby sa taký odborník našiel, ktorý by prišiel o tom ochotne hovoriť. Ja to len naznačujem a hovorím o tom ako laik. Ale logika veci nepustí. Veď aj Inuiti, alebo teda Eskimáci, ktorí žijú v podmienkách
30-40 stupňov mínus, sú od hora dole v kožušinách, alebo teda v tých moderných materiáloch, ale tvár majú voľnú, pretože to dýchanie je neuveriteľne dôležité. Proste my sme takto nastavení. A že občas máme obmedzený prísun, ja neviem, lekári, keď operujú, áno, tak je to len dočasné a vtedy ani nerozprávajú. Oni povedia, ja neviem, skalpel alebo svorku. Ale ďalšia vec je, že tie plúca majú už vyvinuté. A ešte k tomu, majú vyvinuté, presne tak. Ale keď dieťa takto a bude to... No to ja dúfam, že nič takého sa nestane. Ja len hypoteticky hovorím. Keď by to takto malo mať permanentne, každý deň, 4, 5, 6 hodín alebo koľko, ja sa desím toho, kam to dospeje. Toto je čiste hypotetická vec, ktorá ani nevieme, kam dospeje. Ja len vo vzťahu k tomuto sa... Hovorím teda o tom vývine toho biologického zrenia ľudského jedinca, ale aj dospelí. Aj dospelí, keď majú celé dni tie rúška na tvári. Mám osobnú skúsenosť, bola som v jednej predajni, jedno aké a jedno kde. Veľmi milá pani a ochotná a ja hovorím, že neprekáže vám to rúškové takto celý deň to mať, to musí byť veľmi zaťažujúce a musí vám to spôsobovať problémy. A ona mi hovorí, a nie, ja už som si zvykla, ja to mám niekedy aj 12 hodín a nevadí mi to. No ja som zdupnela, vám poviem. Pretože keď takto permanentne aj dospelí ľudia budú mať rúška nebodaj celé roky, je tu vysoký predpoklad, že veľmi skoro nastúpi napríklad proces demencie. Lebo keď bunky v mozgu nie sú sýtené kyslíkom, oni nevratne zanikajú. A idú od tej šedej kvôry, čiže od prefrontálneho laloku, tak keď dochádza k ich ubúdaniu, čo sa neobnovuje, tak hypotéza, predpoklad je taký, vedecký, že môže to spôsobiť veľmi skorý nástup demencie a možno aj skracovanie ľudského života. Ja toto hovoril len ozaj na tej hypotetickej báze s veľkou pokorou, pretože skutočne netrúfam si hovoriť o veciach, ktoré prináležia inému odborníkovi, ale upozorním na to vzhľadom na to, že teda sa o to zaujímam a snažím sa čo najviac získať informácií. Ostaneme pri tých dospelých, hej, lebo sme spomenuli to, len odbočíme na chvíľku, lebo sme spomenuli to rúško, že však mne to už nevadí, ja zvyknem si. Ozaj si človek zvykne na všetko? Aj keď to je pre neho nekomfortné, aj keď niekde vnútorne vie, že to nie je s kostolným poriadkom, zvykne si človek aj na šibenicu? No, toto porekadlo má niečo do seba. Je to vysoko individuálne, ale keď ste teda toto začali, ten tlak society, ten tlak okolia je neskutočne, ale neskutočne silný. To, keď sa niečo zavedie a teraz vidí, že nejako vystupuje z radu, tak jednoducho, aj keď má isté výhrady, aj keď tomu rozumie, aj keď má informácie, tak proste tomu podľahne. Poviem vám, v 50. rokoch sa uskutočnil tzv. Milgramov pokus a presne na tento spôsob tlaku tej society. Boli skupina 8 alebo 10, nie je podstatné. A tí boli dohodnutí a jeden o tom nevedel, čo sa bude diať. Normálne mali debatu o niečom a tak ďalej. A teraz boli úsečky. Dve boli kratšie, jedna bola v strede teda dlhšie. Alebo naopak, toto nie je podstatné. A teraz sa rozprávali, pozerali aj na to a tí 8 alebo 10 tvrdili pravý opak. Že tá dlhá je krátka a tie dve sú naopak. Na ten, ste sa zbláznili, však nemyslíte vážne, však
Ako, to musíte vidieť. A oni to plávali, nie, však ti hovoríme, že vidíme to takto. A on ešte ako stále ako nerozumel, prosím vás, ako srandičky, však tak srandičky dobre vedia, ja mám zmysel pre humor, hej. A oni s plnou vážnosťou ďalej to proste tvrdili. A on stále vzdoroval a oni keď neustále opakovali, že čierne je biele a biele je čierne, čo dnes zažívame. Mm-hmm. Že vakcína je liek a tak. No, ja teraz hovorím o tom pokuse. Tak oni ho, ten tlak skupiny bol tak silný, že oni ho presvedčili a on ešte ďalej hovoril, že takto to je. Takže ten tlak tej society je neuveriteľný. Ja som robila s drogovo závislými odsúdenými, ktorí sa do výkonu trestu dostali kvôli tomu, že jednoducho to bol veľmi drahý koníček, to je eufemizmus na to, použitý na tak nešťastnú vec. A oni hovorili, že keď sa začleňovali do tej kriminálnej skupiny drogovej, tak ten tlak tej skupiny, tej socioty bol tak silný, že proste ho vtiahli. Oni, ja som potom vysvetlila tomu odsúdenému, že chudák ani nevie, ako bol zneužitý, pretože tieto skupiny, keď už dlho v tom išli a zaradili sa, tak hľadali nové obete. Potrebovali nových, zdravých, novú krv, ktorá ešte nie je navyknutá, ale je hlavne pri peniazoch, aby ju stiahli, aby na ne mohli profitovať, aby ho proste dali pod vplyv tej drogy, lebo som mala takých odsúdených, čo mi povedali, že na prvýkrát, ale väčšinou to bolo tak skôr na ten tretíkrát, lebo prvýkrát je človeku strašne zlé, keď si dá tvrdú drogu. Hej? A ja som sa ich pýtala, prosím vás, keď vám bolo tak strašne zlé, čo vás ťahalo k tomu, že znova a znova, ja sa nepozerám do kamery, pozerám sa na vás, znova a znova ste boli ochotní tú drogu si zobrať. A skoro unizono som dostávala odpoveď, no keď vidím, aj Jano to berie, aj Fero to berie, aj Jožo to berie, tak čo sa mne môže stať? No tak čo, no bolo mi prvýkrát zle, na druhýkrát mi nebolo nič a na tretíkrát som už mal flash. Rozumiete? Ten tlak tej skupiny bol neuveriteľný. A dokonca, keď aj odchádzali z tej skupiny už z akéhokoľvek dôvodu, jeden z nich bol, že skončil vo výkone trestu, tak ešte vtedy nostalgicky spomínal, ako bolo dobre v tej skupine. Proste si chcel zachovať tvár, chcel si uchovať aspoň nejakú spomienku, ktorá by jeho samého v jeho očiach videla v akom takom dobrom svetle. Lebo keby si uvedomil obludnosť toho celého, do čoho bol vtiahnutý, neuniesol by to psychicky. Tak si uchoval aspoň túto spomienku, že však inak bol v tej skupine dobre. Taký to je tlak. No a vrátime sa k tým áno, deťom. Ideme na základnú školu, asi rozdiel medzi 1.4 a 6.9, keďže tam už 5.9, keďže tam už to je o niečom inom, ale našťastie tie deti od 1 do 4 v školách sú. Ale boli časy, keď v škole neboli. Tie decká boli čo aj 3 mesiace doma. Ako už len tie 3 mesiace môžu vplývať na tie deti, čo sa týka školskej dochádzky. Čiže neprichádzajú do kontaktu so svojimi rovesníkmi, lebo nemôžu. Neprichádzajú do kontaktu s pedagógmi. Sedia doma, hej, dištančná výučba cez počítač, Sodomia, Gomoria. Mám kamarátky, učiteľky, ktoré mi hovoria, že to je niečo strašné. Už len ten kontakt chýba, ešte keď sa tá mamička premáva v spodnej bielizni a komentuje niečo. Čiže, alebo otec ešte horšie. Hej? Sa na mamičku nejako sa pozrie, fajn. Ale čo to môže znamenať pre tie decká, ktoré sú vlastne na tom prvom stupni? Čo sa týka socializácie, čo sa týka kontaktov s rovesníkmi? No, začnem
Zase jednou Vy môžete. odbornou poučkou, ale teda neohúrim niečím, čo by nevedel eventuálne aj bežný človek. Pre dieťa sú podstatné tri socializačné piliere. Prvé je rodina, neoddiskutovateľne. Druhé je škola. A tretie sú rovesníci. Jedno bez druhého nemôže byť, pokiaľ hovoríme o zdravej socializácii dieťaťa. Áno? Teraz sa bavíme o dieťati, ale to môžeme tvrdiť všeobecne. Proste človek je tvor sociálny. Znie to ako klišé, ale je to tak. A pre zdravú socializáciu toho dieťaťa je nevyhnutné, aby navštevovalo školu, aby malo kamarátov a aby malo zdravú, emocionálne dobre sítenú rodinu, kde sa vráti vždy celý rád, alebo má nejaké bebičko, alebo niekto mu ublížil, vie, komu sa môže vyžalovať, komu sa môže vyplakať, kto ho privinie, k tomu dá tú istotu, že aj takéto problémiky sa dajú riešiť. Ak teda môžem ešte k tomuto, my sme to naznačili, ja som rada, že som na to nezabudla, že dieťa má bez ohľadu na vek, snad len do tých 3 rokov by nemalo zažívať žiaden stres. Žiadnu frustráciu. Stres je stav určitej záťaže. Frustrácia je, keď máme určitý cieľ a do tej cesty za tým dosahovaním toho cieľa nám vstúpi prekážka. Tak pre dobrú socializáciu dieťaťa nie je na škodu občas zažiť nejaký stresík alebo malú frustráciu. Čo je ale podstatné? Musí to byť na jeho úrovni, na takej malej detskej úrovni, že to dokáže to dieťa zvládnuť a že to dokáže dostať pod kontrolu. Nesmú byť navyše. To sú napríklad tie hádky tých rodičov. No nebodaj fyzické násilie, to už ani nechcem spomínať. Tá bezmocnosť tých detí je niečo strašné. To si my nevieme predstaviť, čo to s dieťaťom robí. Smiem teda aj nejaké príklady použiť. Áno, áno, najlepšie sú príklady. Aj si myslím. Ja som 3 roky učila aj v Liberci a mám na to veľmi pekné spomienky, ale pri tých cestách, tam a späť som kdečo zažívala. Dodnes ma mrazí z zážitku, ktorý vám idem teraz povedať. V Českej Lipe som prestupovala a bola som si tam niečo kúpiť na večeru v Kauflande, blízko železničnej stanice. A jak som odtiaľ kráčala, tak zrazu som len začula, ja budem to hovoriť po slovensky, ako matka do mobilu kričí na svojho asi v rozvodovom konaní manžela. Ty uvidíš, čo ja s tebou urobím. Ty sa nespamätáš z toho, ako ja sa pomstím. Tebe ani dýchať nedeká. Proste neskutočne naň ho revala. Povedla stáli dievčatka, 2 krásne dievčatka vo veku cirka 10-12 rokov, nákupy tašky pri nich, obidve zvesené hlávky. Takto som videla, ako sa im kotulajú slzy. Viete čo, ja ešte teraz mám hrču v hrdle. Keď som videla túto strašnú scénu, ako oni, tie dve dievčatka, toto museli počúvať, ja si ani neviem, ani nechcem predstaviť, čo sa v ich srdiečku a v tých hlavkách odohrávalo, keď toto oni museli zažívať. A ja v tom emocionálnom rozpoložení, tak ja som šla okolo nej, tak som tak snažila sa pokojným hlasom ju upozorniť. Počúvajú to deti. Ona ma absolútne odignorovala a ešte ako keby... Ste priliali olej. No, samozrejme, že nie. Ja som... Ona proste v situácii, keď je niekto v takomto psychickom rozpoložení, žiadna rada, žiaden zásah to nepomáha. Potom, keď to odoznie, je možné s tým človekom pracovať.
Hej, keď je nastavený, keď sa s ním pracuje, ale v tej situácii to možné nie je. Ale teda tá scéna bola príšerná a to už je nad rámec. Ale také drobotiny, že nevie nájsť hračku, nejaké dieťatko ho poštuchne, alebo vidia aj na mame občas, že nemá náladu, že ju niečo trápi, samo príde, pohľadí tú mamu, mami, čo ti je, usmej sa na mňa. No, doma, bez rúška samozrejme. No, tak dieťa, keď má takéto detské problémiky, tak ho to posilňuje. Ale ako náhle to presiahne jeho mentálne a emocionálne kapacity, alebo teda mentálnu emocionálnu kapacitu, tak to nezvládá. A ešte by som pridala, pokiaľ aj sa aj takáto vec stane, ale je epizodická, áno, že teda sa to často neopakuje, ešte aj toto zvládne. Ale ako náhle je mu nakladané, keď nemyslím pravidelne, akože každý deň alebo tak, ale ako náhle mu je často nakladané, tak proste tá psychika toho dieťaťa to neuniesie a dochádza k rôznym problémom a psychickým poruchám už u detí. Čiže si to zrejme, tie deti vlastne musia byť v kolektíve. Mali, pre zdraví by, áno, mali by byť v kolektíve. Áno, má tam byť tá interaktivita medzi rovesníkmi, čiže aj na tú ulicu vybehnúť. Takisto tam treba, aby vnímal autority ten malý človečík. Áno. A aby lebo sme stádovité človečenstvo, potrebujeme, sme sociálna. Či by si sociálny tvor. Kamery mala pozerať, ale nejde mi to, ja potrebujem sociálny kontakt. Ja, musím tú kameru potom dať. To zase by som nevidela vás. Takže no, presne tak, to by ste ma zase nevideli. Čiže toto je veľmi potrebné. Ale potom tu máme ďalšiu kategóriu, a k tej sa môžeme asi dostať po prestávke, dáme si krátku prestávku. A to by som ja zhrnul, teda ten druhý stupeň a stredné školy. Pretože tam už prichádza k iným procesom v tých to v mladých telách. Ale ak spiem ešte k tomu aj k týmto tomu prvému stupňu. Prvý stupeň, myslím, že deti do školy chodia, musia mať rúška, majú aj učiteľky. No, je to niečo strašné. Ja si to neviem predstaviť, aj na ten vývin biologicky, tie plúca neskutočne musia trpieť. My nevieme, na aký problém si zarábame. A plus, keď to dieťa nevidí, ako tá učiteľka sa tvári, nevidí, ako tie spolužiaci sa tvária. Ja vám poviem, neviem si predstaviť, ako primerane reagujú. Zrejme viacej komunikujú, zrejme viacej si ozrejmujú vetami, myšlienkami, aby sa teda vedeli orientovať, lebo niekedy netreba nič. Stačí sa usmiať, alebo sa pozrieť prísne, áno, a to dieťa už vie. A táto neverbálna komunikácia je neskutočne dôležitá v životoch ľudí, dokonca, čo sa týka evolučného vývoja ľudstva, neverbálna komunikácia bola o mnoho skôr, než nastúpila komunikácia verbálna. Aj z tohto dôvodu je to dôležité. Je to veľmi dôležité. Ale teda zvyšok po prestávke, ako ste naznačili. Ako ste, áno, hej. A ja viem aj prečo. Neviete nič. To sa myslíte, že viete. Inak, ja som... Na rozdiel od vás, pani docentka, ja si môžem robiť rýchle závery. A ja sa, podľa toho, čo ste hovorili, mi sa zdá, že ten Matovič sa narodil s rúškom na ksichte a nosí to od malička. Rádio Infovojna. Dobré ráno, teda už predpoludne, lebo už máme krátko po 11. Dobrý deň, dobrý deň. Ja by dobrý som, deň. Ak môžem položiť otázku pani Havlentovej. Už no. Je usadená, ešte bola, na, ešte bola na dámach, ale už je tu. Dobre, tak môžeme. Počujem ma už teraz? Áno, áno, áno. Už je nachystaná. Už no počujem. Môžete ma aj priamo osloviť, Norbert. Ja som nevedel, lebo ja vás nevidím. Teraz vás už vidím, pani docentka. Jednu vec, tí, čo sú starší v tom zmysle, že sú schopní si pamätať ešte na také veci, ako je ICQ, ale potom prečo tieto sociálne siete. Každý jeden z nás musí mať takú skúsenosť, že s niekým sa niekde na Facebooku alebo niekde proste pohádal tým, že si písali, píšete si pol hodinu, potom sa zase pohádate a neviete ako.
že tam tá, a je to spôsobené hlavne tou nonverbálnou komunikáciou, ktorá je teda absentujúca a v tomto prípade, preto sa používajú tie emotikony, ja neviem čo, ale pokiaľ chýba, a vracem sa k tomu, čo ste hovorili pred prestávkou, že pokiaľ to chýba, tak veľmi rýchlo sa môže dôjsť, alebo veľmi rýchlo môže dôjsť k nedorozumeniam a dosť k agresívnemu správaniu, aspoň podľa toho, čo ja som za posledných nejakých 20 rokov zažil. No, veď iste, ja by som sa k tomu postupne prepracovala, keď sme išli takto, takže ja budem k týmto veciam hovoriť. My sme skončili veľmi vďačným obdobím detstva, jedno z najkrajších, ten mladší školský vek je tak aj psychológovia hovoria taký vek pokoja, deti sú veľmi vďačné za všetko. Prebieha tam taký kognitívny alebo poznávací trysk, veľmi veľa sa naučia, uznávajú autority, skutočne neuveriteľne už vedia prenikať do rôznych oblastí. Je to také vďačné obdobie, že tam ešte k takýmto veciam nedochádza alebo menej. Takto, my sa stále bavíme, ideme v intenciách normality, áno? My sa nedotýkame patológie, takže v tomto období je to fajn. No, ale to, čo vy hovoríte, tak to už nastupuje pre to obdobie puberty a adolescencie, čo by sme mali teraz otvoriť. Či? Áno, áno, ideme na tú adolescenciu, no. Pubertu, pretože tie decká už pozorujú sami seba, hej, už je tam ten záujem o to opačné pohlavie, čiže tá interaktivita, hej, v tom školskom prostredí a medzi rovesníkmi úplne prirodzene prichádza k vývoju, ale tým, že sú decká zavreté doma a vidia sa maximálne tak cez počítač, no rozpomínala ICQ, tak to asi nebude dobré pre tento túto vekovú kategóriu. No, príroda to tak zariadila a je to tak správne a je to tak dobré, že tá oblasť sexuality alebo táto intimná oblasť prichádza ako posledná, čo je úplne v poriadku a tak by to malo byť. Ja neviem, prečo my ľudia si myslíme, akými sme premudreli a jak my s prírodou zatočíme. Ja tomu nerozumiem, pretože príroda je veľmi trpezlivá. Ona nám dokáže veľa odpustiť, veľa nám dokáže tolerovať, ale ako hovoria Česi, všeho do času. Áno? Čiže my, keď budeme takto sa správať ďalej, jednoducho si povie, tak ja tu človeka nepotrebujem, aby mi stále ubližoval. Tak sa rozhodne, že už ako nebudeme, hej, na tejto nádhernej planete ďalej, nebudeme ju ničiť a nájde si iný spôsob, komu ponúkne ďalší evolučný rast. Takže ľudia by sa mali skutočne v mnohých oblastiach spamätať a týka sa to aj pomerne dosť aj tej problematiky, ktorú teraz teda preberáme. Takže jasné, začína tá hormonálna búrka v tom tele. To dieťa je zmetené, začína objavovať nové obzory, kde ešte sa nevie orientovať. Ale čo veľmi dobre vie, na to, aby sa nejakým spôsobom, alebo teda nie sa, ale vedelo, som sa teraz trošku zamotala, lebo chcem povedať tri veci naraz. No, ide o to, že potrebuje sa vyznať v sebe, potrebuje sa vyznať v tom, čo sa deje a potrebuje sa vyznať v tom, čo sa odohráva dookola. A tu je takisto nesmierne, ale nesmierne dôležité mať tie rovesnícke vzťahy, rovesnícke kontakty. Tu sa rodina je vždy na prvom mieste. Na tom prvom stupni bola prvá škola a druhý rovesníci, tu sa to preskupuje. Prví sú rovesníci a škola ustupuje na druhé miesto. Takže áno, je to pravda, že toto je neuveriteľne dôležité. Takisto tam by mal byť prirodzený normálny kontakt sociálny.
v rámci školy, aj mimo školy. A keď sa to presúva do virtuálnej roviny, je to veľmi nebezpečné, pretože, ako Norbert povedal, odburáva sa tam tá možnosť tej nonverbálnej komunikácie a nastupujú tieto náhradné všelijaké symboly. A presne ako povedal, môže a často aj dochádza k rôznym nedorozumeniam. Inak mňa to napríklad unavuje. Niekto je napísanie, ja sa niekedy naštvem a proste už zavolám, tak už dosť. Noro, vysvetlite mi, ako sa dá cez SMS-ky pohádať. To teda, ja neviem, to je Božia trpezlivosť, aby som sa dostal až k hádke. No, sa ľudia sa pohádajú, ešte sa aj rozídu. Ja veľmi na SMS-ky nie som. Ja, kto miluje, je náš ITčkár Maťo. A po nejakej 6. SMS-ke, ja už mu ani nepíšem, ja len sa odmlčím a on vie, že už dosť. Ja mu hovorím, ja nie som 14-ročný dievča, keď niečo chceš, zodvihni telefón. Zavolaj mi. Hej. Lebo toto je ďalšia vec. Viete, že vy nie len, že nevidíte pri tom písaní, nevidíte tvár toho človeka, vy ani tón hlasu nepočujete. Vy ste odkázaní. No tak asi ťažko, keď ten hlas nepočujem však. Hej, no takže človek je odkázaný iba na to, čo prichádza teda napísané. Hej. Takže neviem, ale ľudia sa, áno, máte pravdu, ľudia sú schopní sa pohádať, rozísť aj rozviesť. No, ja počúvam, že je v tom aj kus zbabelosti, sa je ľahšia cesta odporu jednoducho niekomu napísať, že končíme. Inak to znie, keď čestne hej, komunikujú ako face to face a vtedy to čestne povie. Áno? Takže dnes, bohužiaľ, toto tá doba prináša a nie je to dobré. Mne takisto chýba kontakt so študentmi, pretože to sa nedá ničím nahradiť. Tá virtuálna realita dobre môže pokryť nejaké predmety, ktoré sú spojené najmä teda s vedomosťami, s poznatkami, matematika, slovenčina, geografia, alebo to sa tak moderne teraz z zemepisu hovorí. No, a iné predmety, ale priznám sa, nezaujímala som sa o to, ale tie umelecké predmety, výtvarná výchova, hudobná výchova, no a telesná, to už musí byť s veľkou dávkou humoru toto prijaté. Ja neviem, ako toto môže prebiehať. Tým deťom to skutočne chýba. To, že oni ovládajú tieto technológie a že teda vedia s tým perfektne narábať a vedia tú pani učiteľku virtuálne vnímať. To je síce pekné, ale ten sociálny kontakt je nenahraditeľný. Ten, keď nie je, tak to sa na tej psychike toho človeka odrazí a my znova nevieme, aké to bude mať následky. My ako keby sme tu na teraz dali do radu nejaké neriadené strely a teraz budeme po rokoch vidieť, čo to všetko prinesie. Toto si neuvedomujú ľudia, ktorí spustili celú túto mašinériu okolo tohto problému, ktorého základ je, čo si tomu hovoria tak pekne, titerný. Neviem to preložiť. Hej, že proste do obľudných rozmerov sa rozrastlo niečo, čo nemá reálny základ pri všetkej úcte a teda ja neviem, vnímania aj opatrnosti, lebo to samozrejme každý rozumný človek vníma, že predsa len treba určité opatrenia dodržiavať, ale nie až tak, že budem niekoho ovládať, budem niekomu diktovať a budem doslova agresívne presadzovať niečo, čo nemá reálny základ. Viete, Noro aj Adrian, ja som alergická na slovo pandémia, ktorú prebrali už všetci. Slovo pandémia, tu sa vôbec rozvoľňujú pojmy. Ano. To už ako keby neznamenalo to, čo znamenalo. Veď slovo pandémia hovorí o desiatkách, stovkách, tisícoch mŕtvych. Epidémia hovorí
o stovkách a tisícoch mŕtvych. Toto je sporadický výskyt, áno? Ktorý je hrávo zvládnutelný pri bežných opatreniach, ktoré dodržiavame aj pri chrípke, aj pri iných infekčných ochoreniach. Veď, čo chcem zdôrazniť, veď my ľudia sa máme radi, my si chceme zle, tak keď už viem, že niečo takéto je, tak ja za seba sama viem, že mám sa pohybovať v určitých zónach, kde sa nevystavím nejakému problému. Mám zvýšiť dávky vitamínov alebo nejakých látok obranných. Hej. Ja sama, keď sa mám rada, tak ja viem, čo mám robiť. Ja nepotrebujem nad sebou tutora, ktorý mi má diktovať, rozkazovať a rozhodovať o mne. Moje telo je mojím majetkom. Ja si o ňom rozhodujem, ako s ním chcem naložiť. Keď si ho chcem zhumplovať, no už tak je to môj problém. Prečo nie je užívanie drog trestné? Pretože každý slobodný človek si nakladá sám so sebou tak, ako uzná za vhodné. Môžem si o tom, čo chcem myslieť? Áno. Môžem sa snažiť tomu človeku pomôcť, čo je úplne v poriadku. Ja mu mám ponúknuť pomoc, ale nie za neho rozhodnúť o ňom, čo on musí a je povinný robiť. Nikto v rámci normality nechce ublížiť ani niekomu inému, ani sebe samému. Áno? To je prirodzené. A čo sa týka dospelosti, to ani nemusíme na nejaké etapy rozlišovať. Ale vrátime sa teda ešte... Ja by som to len uzavrel, že teda tí adolescenti alebo dospievajúci ľudia strácajú kontakt so svojimi rovesníkmi, čo môže mať potom vplyv aj na to. To je môj len pohľad, že tí mladí ľudia medzi sebou nebudú vedieť komunikovať. Nebudú vedieť len cez tie technológie. Už preto, akože pandémiou, sociálne siete a toto medzi deckami fungovalo. Videli sme detská s mobilnými rukami. Ak chcete prežiť zdraví, nehovorte predo mnou slovičko pandémia. Dostanem bitku. No. Tá situácia, v ktorej sme, povedzme to takto, že tie deti už predtým mali problém s komunikáciou, keď ťukali na tých sociálnych sieťach, ale teraz je to ešte 10-krát horšie. Čiže nám vyrastá generácia, ktorá nebude vedieť medzi sebou komunikovať. Ja mám pocit, ako keby to bol určitý zámysel. Ale takto vám poviem. Ja vidím svetielko na konci tunela, lebo keďže sme tvor sociálny, my sme tým, aké sociálne roli zastávame. Vy ste v úlohe moderátora, ja som teda aktuálne hosť. Vidiem von, manžel ma bude čakať, som v role manželky. Som so synom, som v role matky. Som v škole, som v role pedagoga. Takže my sme to, proste, ako máme sýtené naše sociálne roly. Keď ich nemáme, nie sme ničím. Hej? A toto je podstatné povedať, preto to už z našej podstaty vyplýva, že je prirodzené a normálne sa stretávať, kontaktovať, chodívať na rôzne podujatia, na rôzne akcie, robiť si tie opekačky, pozývať sa na obedy, stretávať sa so známymi, proste s rodinou. To je život. No rodina to je taký základ, ako že, ja viem, tráva je zelená, nebo je modré, hej, takže toto tiež, keď ja počúvam, že rodina nič neznamená a máme niekoľko podôb rodín. No, je mi ľúto. Rodina je model klasicky zdravý, je otec, matka, deti. Aké rozvoľňovanie, aké iné prídomky tomu dávať, čím iným to naplňať. To, že sa stávajú aj smutné veci, že proste zasiahne určitý druh patológie, predtým nemôžeme zatvárať oči, však ja som s patológiou robila 25 rokov, takže ja som pracovala od bežných malých zlodejičkov, vykrádačov pivníc až po sériových vrahov, čiže ja mám ako v tomto ohľade si myslím, že mám dosť skúsenosti. Preto viem odlišiť, čo je zdravé, čo je bytostne dôležité a čo by sme mali neustále podporovať. Lebo ja si myslím, že aj keď doba je chorá, nie je zdravá, ale ľudia, ako si
predsa len sa držia tie rodiny, predsa len chcú držať pokope, predsa len si pomáhajú, ako môžu, napriek tomu, čo sa v súčasnosti deje. Zas som niekam inám odišla. Nie, ostali ste presne v téme. A ja, keďže máme veľa času, tak aj dospelí samozrejme. A to súvisí aj s tými deťmi. Hej? Máme tu stres, ktorý táto situácia prináša aj do rodín, pretože existenčné problémy, čo sa týka zamestnania a tak ďalej, vieme, bavili sme sa o tom. Aj toto sa prenáša do rodín. Potom tie deti ako špongie to nasávajú. Môže prichádzať k hádkam medzi rodičmi, hej, pretože naozaj tá existenčná neistota tam je. Aj toto prispieva k tomu, že napríklad tie deti potom vyrastajú v nezdravom emočnom prostredí. A toto sa všetko celé akumuluje. Čiže aj tí dospelí nie sú chránení pred tým stresom a pred tým poškodením tejto dobe. No, Adrian, ja sa môžem teraz zdvihnúť a odísť, lebo vy to skoro všetko za mňa poviete. Tak... Nie, ja som vás doteraz veľmi pozorne počúval. No. Takže... Lebo ty nie ste tu prvý. No, tým dospelým, viete, tiež začnem, no skôr ani netak polohumorne, polovážne. Ja už by som nechcela byť mladá, alebo teda mladšia. A na chalupe máme úžasného, skvelého suseda, ktorého si veľmi vážim. A on je vo veku môjho syna a keď som mu to povedala, tak okamžite zatiaľ, že ani ja. Hej? Tak to bolo také milé. Že teda takto sa vyjadril. Skutočne ja si neviem predstaviť, že človek v zrelom veku, produktívnom, keď je proste motivovaný byť prospešný, vychovávať deti, mať zdravú rodinu, tá práca je obrovskou hodnotou. A o ňu prichádzať pre... nafúknutý problém, lebo on úplne vymyslený nie je, len dostal inadekvátne alebo patologické rozmery, áno, ktoré sa zneužívajú na iné ciele alebo na iné zámery, tak to musí byť neuveriteľne zaťažujúce a veľmi problematické. Čo sa prenáša do tých rodín, vstúpa tá nervozita, samozrejme odnášajú si to aj tie deti. A my sme národ holubičí, my veľa vydržíme, veľa si necháme naložiť, ale keď už príde situácia na dreň, na podstatu toho človeka, tak jemu potom už bude jedno. Keď už nebude mať východisko, z čoho žiť, keď už proste stratí mnohé veci, že už mu pôjde o holú existenciu. To máte ako so šelmou, keď je zatlačená do kúta. Ona na vás vycerí tie zuby a vytiahne tie drápy. Jemu už je jedno. Jemu ide o holý život. Ja teda dúfam, že to až tak ďaleko nepríde. Predsa len verím v určitý zdravý rozum. To som teraz skoro až do science fiction zašla. Možno. Ale nejaké ozdravné mechanizmy by mali byť, že niekde by sa to malo zastaviť, lebo mne to prípada tak, že ako keby sa riešili len veci tu a teraz. Ako keby tu bola len taktika, ale chýbala stratégia. Ale veď všetci máme rodiny, máme deti, naše deti majú deti. Veď my musíme myslieť na to, čo bude aj po nás. My nemôžeme úzko myslieť na to, že teraz a tu a po nás potopa. Ak nám záleží na životoch a na dôstojnosti nášho žitia a žitia našich detí, ktoré máme, veď my musíme už teraz veľmi zodpovedne k takýmto skutočnostiam pristupovať. Ja som sa až tak... Rozcítila. A som sa rozcítila, lebo skutočne ja vidím ďaleko, ďaleko za tým, čo sa teraz odohráva a mnohé skutočnosti nevieme odhadnúť. My len tušíme a môže to byť možno o mnoho horšie, ako vôbec máme predstavu. Ono to už zle je teraz a my sa dostávame teraz k najzraniteľnejšej skupine, teda našim starkým, našim teda ľuďom, ktorí budovali túto spoločnosť a momentálne veľmi trpia. Ja tu mám jeden mail od zdravotničky Teresky, ktorá to vidí takto aj z pohľadu zdravotníka.
Hoci dnes v mnohom zdravotníci vyzerajú neochotne a strach z covidu postavili nadovšetko, je nás veľa, ktorým to vadí. A vadí to nám práve preto, lebo my vidíme tých ľudí, ktorí nemajú covid a musia byť v nemocnici, ako postupne chátrajú, pretože im chýbajú návštevy príbuzných, hlavne tým, ktorí sú hospitalizovaní už dlhší čas. Je neskutočne kruté, ak dôchodci v domove dôchodcov nemôžu vidieť svojich príbuzných takmer rok. Koľko ľudí bez covidu zomrelo bez rozlúčky so svojimi príbuznými? Ochránila ich izolácia pred smrťou? Z dlhodobého hľadiska si myslím, že psychologický, emocionálny a sociálny dopad bude nedozierny. A nie len na konkrétnych pacientov či klientov v DSS-kách, ale aj na personál, ktorý ten smútok u nich vidí a ktorý sa dnes snaží kompenzovať rodinu. Lenže to sa nedá do nekonečna. Každý máme svoju rodinu, ktorá nás potrebuje a tiež svoje dno emócií, ktoré si pre ňu musíme odložiť. A to, že dnes tu máme generáciu ľudí, ktorá umiera sama a bez rozlúčky, je možno najväčší zločin koronašialenstva, pretože tie výčitky si mnohí pozostali za sebou ponesú po zvyšok života. Neuveriteľné vyjadrenie, absolútne sa s tým stotožňujem, pretože ja mám pocit pri všetkej úcte, ja nechcem podceňovať vôbec tento typ ochorenia alebo ako negatívneho pôsobenia, ale to sa na jednej strane demonizuje a ostatné ochorenia vážne, ktoré sú aj smrteľné, to ako keby nič, no to sa proste, to sa deje, to sa stáva, ale veď my sa nemôžeme takto k tomu stávať. My nemôžeme to, čo počúvam, že akí sú násilní niektorí nemocnici a keď si nenechajú urobiť testy, tak ich nechcú prijať. Odkladané sú operácie. Dochádza k zbytočným úmrtiam, zbytočným poškodeniam. O tomto sa nehovorí. A pritom je to mimoriadne závažná situácia. Tu sa proste zameralo na jednu oblasť, kde už skutočná podstata riešenia problému už je úplne niekde inde a je zneužitá na dosahovanie iných cieľov. Ja to vidím takto. Že proste už ako keby sa síce celý ten ošial nazýval koronavírus, ale podstata problému tkvie úplne na inom pole, v inom zmysle a s inými zámermi. Ja sa nechcem púšťať do nejakých špekulácií, nechcem nejaké konšpirácie tu na prejavovať alebo vyslovovať, ale proste ten dennodenný život, ktorý vedieme, jednoznačne tomu nasvedčuje. Tá sloboda toho ľudského jedinca by mala byť zachovaná. Tie úskalia, ktoré súvisia s týmto problémom, majú byť skutočne predostreté ľuďom. Mali by sa vedieť problematike orientovať a to, čo som povedala, v rámci normality každý sa o seba bude starať. Veď v tom marci, keď to vypuklo, no akí boli ľudia zlatí, bolo málo informácií, zrazu to spadlo ako z neba, nečakali na pomoc od štátu, začali si rúška šiť. Moje najdrahšie rúško je z marca za 5 eur, takže ozaj to ja doprajem si, ale teda toto nie je domena, do ktorej by som vrážala nejak peniaze. No, ale postupne sa začali rozširovať tie obzory, začali ľudia vnímať, ako to celé je a začali sa im tie obzory rozširovať a začali si uvedomovať, že aha, tak asi to bude inak. Aj keď existuje skupina ľudí, ktorá sa zapúzdrila v tej marcovej situácii a dodnes to vníma, akože je to niečo skutočne tak vážne a neprekonateľné, že treba úplne do bodky robiť, čo je nám hovorené, lebo krivka úmrtia. To, čo sa deje dnes, je ako je rozpoltená spoločnosť. Ako sú tí, ktorí sa snažia dobrať informácií, snažia sa v tom orientovať a sú tí, ktorí majú radi hotové produkty. Oni majú radi
Takto to povedali na Markíze, takto to povedali na Jojke, teda takto, komerčné televízie, áno. Takto to povedali v určitých novinách a ľudia, viete, my sme ozaj národ, ktorý chcem aj trošku, ako ozaj, ako to aj ja vnímam, taký dobrosrdečný. Ľudia nepotrebujú veľa, oni chcú žiť spokojný život, chcú mať stály príjem, chcú sa venovať tej rodine, veľa nepotrebujú. Tak odovzdajú vládu niekomu, kde logicky očakávajú, že urobí všetko preto, aby oni sa mohli mať dobre. Ale dnes sa situácia posunula úplne niekam inám. Dnes je zasiaté na strach, na obrovské obavy. Rodiny sú rozpoltené, najbližší sú rozpoltení. Na pracoviskách každý iný zdieľa nejaký názor a proste začína panovať v spoločnosti veľmi zlá atmosféra. Aspoň tak, ako to ja vnímam. Takže toto je odvrátená stránka celej tejto problematiky a je mi z toho veľmi smutno. Keď sa vrátim k tým generáciám, v tom produktívnom veku, keď ľudia prichádzajú o prácu, to musí byť niečo strašné. A keď aj sú prezentované informácie takým spôsobom, aby sme sa len báli, to je... Viete, ja mám za sebou mnohé obdobia životné, kde to bolo veľmi ťažké, áno? Ja som sa nabála v živote dosť. Ja už odmietam sa báť. Ja sa snažím dohľadať si maximum informácií, aby som sa dokázala v problematike orientovať a aby som sa dokázala do nej zmestiť a riešiť ju v rámci možností. Preto som aj dnes tu, lebo túto možnosť mám. Hej? Každý by sa mal snažiť v tomto zmysle. Len ja napríklad narážam, že argumentujem, dôvodím, skutočne aj štatistiku, už len jednoduchú otázku položím. Videla si, alebo videl si na svojej ulici raz za týždeň sanitku alebo pohrebný voz? No nie. Tak za mesiac? Nie. A videla si vôbec? Videl si od marca? No nevidel. Tak potom... Ale potom príde taká panička, ako je pani epidemiologička Alexandra Bražinová, určite sa vyzná, a príde s tvrdením, že je pravdepodobné, že budú situácie, kde sa bude treba preukázať, že som zaočkovaná, ale že som za ostatných 6 mesiacov ochorenie prekonala. Rúška sa budú nosiť ešte dlho. Tu strašíme doslova niečím, čo tu priniesla príroda. A tu neoklameme. Ale my ideme strašiť ľudí už tým, že keď sa nezaočkuješ, tak zomrieš. Alebo zabiješ, ako hovorí Igor Matovič, zabiješ svojho babku či detka. Keď si to vypočuje v rozhovore na Slovenskom rozhlase dieťa 10-ročné, ktoré sedí pri obede so svojimi rodičmi, tak musí mať taký stres toho, že bude odmietať chodiť do školy. A toto sú odborníci. Opäť, keďže sa snažím si nazbierať dosť informácií o tomto, väčšinou sú to ľudia, ktorí sú zainteresovaní buď kariérne, alebo majú nejakú firmu, alebo niečo, proste sú zaangažovaní finančne, že z tohto majú teraz väčší profit a keďže tomu rozumejú a vedia, že až také nebezpečenstvo im nehrozí, no tak na to, aby teda nejakým spôsobom rozrástli svoje portfólio, alebo jak to sa nám... Ja do tohto vstúpim, pani docentka, mám takúto otázku. Vy v tejto dobe, v tejto korona šelenej dobe, máte viac práce, ako ste mali predtým, ako psychológ? Takto, ja som... Alebo nerobíte klinickú psychológiu? Ja som vysokoškolský pedagóg. Takže áno? Určite. Čiže ja nemám kliniku, nepracujem na klinike, ale... A kolegovia vaši? Vyštudovaná klinická psychologička som. Ešte raz? A vaši kolegovia vidíte, že majú viac práce? Poďme tí, čo sa venujú o klinické psychológie? Takto. Ja som... Nepohybujem sa teraz v oblasti psychológie. Ja psychológiou pomáham pedagogike. Na to som teraz zameraná. Čiže takýto prehľad nemám.
že by takto pracovali, ale čo viem, tak každý, kto teda pracuje v tejto oblasti, sa snaží aj pomáhať. Aj keď vidím, ako geniálne sa dokáže manipulovať, obávam sa, že aj psychológia bola zneužitá na určitý spôsob zmanipulovania národov, štáty. Pomôžeme si článkom z pravdy. Premiér Igor Matovič v novembri povedal, že posielať 100 000 detí do škôl je doslova smrť. Ukazuje sa, že je to naopak. Pre krajinu je smrť dlhodobá izolácia detí a dospievajúcich. To, že 100 000 detí nemôžu riadne chodiť do školy, už prináša a prinesie katastrofálne obete. Internetová poradňa pre mladých IP.sk hlási od marca 5-násobný počet prozieb o pomoc. Tuto jeseň to začalo znova rásť. Za október mali dokonca o 150% viac kontaktov ako v septembri. Nielen IP.sk, ale aj krízová klinka pomoci alebo dobrá linka sú na maximum vyťažené. Stúpa počet kontaktov s témou domáceho násilia. Až v 15% kontakty spomínali samovraždu. 3051 kontaktov bolo s myšlienkami na samovraždu, 1417 kontaktov bolo priamo na kedy už začal ten dotyčný zháňať veci na realizáciu. Dôležité je však vedieť, že pomoc tu je a je dostupná. Mladí ľudia, ktorí nemajú možnosť chodiť teraz do školy a vzdelávajú sa online, pociťujú značnú frustráciu. Čiže to nás tu stúpa. A toto sa týka mladých ľudí. Nehovoriac o dospelých a nehovoriac o ľuďoch v DSS-kách alebo tí, ktorí sú izolovaní doma a doslova sa boja, pretože z každej strany ich niekto straší práve covidom. Viete, aj vysokoškolskí študenti, tí už sú... To je vek, kedy sa završuje vývin osobnosti. Hej? To nie, že dostanem v 18 občiansky a už som zožral múdrosť sveta, takto to nefunguje. Ale už sú dosť rozumní na to, aby vedeli sa v tom orientovať, aby vedeli vnímať dobre, tak teda, keď treba, tak to vydržíme. Ale sami pociťujú, že to nie je ono. To stretávanie sa mladých ľudí na tej škole, ja mám najkrajšie spomienky na vysokoškolské štúdium, je to nenahraditeľné. A to, keď každý sedí sám, rovnako ako ja, to tam nie je tá spätná väzba. Ja sa obávam niekedy povedať nejaký príklad alebo niečo, pretože nevidím reakciu tých študentov. Áno, môžem si dať galériu, preklikávať sa, lenže to zase zdržuje, zoberie mi to nejaké minuty. Tak teda občas sa snažím, ale väčšinou tak, ako sa ich opýtam, ste tam? A tak, ako čo mám robiť? Hej? Ale vnímam to aj... Som členkou vedeckej rady na jednej vysokej škole a tam takisto krásne zhodnotenie roka a príkladom to ukončil ten, ktorý predkladal tú správu. Prosím, vráťte nám našu školu. Hej? Tí samotní študenti chcú sa navzájom stretávať, vymieňať si informácie, zažartovať si, aj hlúposti, hej, si povedať. Nemusíme byť vždy stále len múdri, hej? Môžeme občas aj povedať niečo také odľahčené. Toto neuveriteľne chýba. A hovorím, mladí ľudia už ako tak, lebo doteraz mali tú socializáciu v rámci normy, ale ja keď vidím tie malé detičky, je mi neuveriteľne smutno. Ja hovorím, to je neriadená strela, ktorá keby tu mala ešte dlhodobejšie byť, tak má to následky, o ktorých ešte ani teraz netušíme. Ale ja hovorím o dlhodobom vplyve. Pokiaľ by toto zlý sen skončil do roka, tak sa z toho vystrábime. Ak by toto malo byť roky, nadýchla som sa zhlboka, ale neodpoviem na to, lebo sama na to odpoveď neviem. Vidím len obrovské nebezpečné úskalie. Otvárame Pandorínu skrinku, kde nevieme, čo nájdeme. Ako to spravíme, Norbert? No neviem, lebo ja som si všimol, že ty síce už chceš suplovať prácu pani docentky, ale svoju nerobíš, že nestrážiš čas. Nemal som to srdce prerušiť pani docentku, ja si myslím, že tie informácie, ktoré nám podala, tak mali byť súvislé a vyčerpávajúce. Podľa mňa zapni telefón. Mali byť alebo boli? Mali byť a už to bolo predtým, že mali byť a nakoniec som zistil, že boli. Ale chcel som vás nechať. Áno, zapol som už telefón 0950 66. Ja chcem jednu vec povedať, ktorú poslucháči a diváci asi ťažko
vás aj v divokom sne napadlo, že ja niečo takéto poviem, ale musím to povedať, lebo je to pravda. My s rádiom s telkou zapadáme do tej istej skupiny, kde je Jarčuška, kde je ten šťastník v Trnave, čo 14 miliónov zarobil na tých testoch. Proste toto je realita. Bohužiaľ, my, odkedy je táto pandémia, vidíte to, ľudia nás viac podporujú. Zase ste povedali to slovo. Dobre. Hovorte. Táto koróna. Ľudia nás viac podporujú, máme oveľa, oveľa viac poslucháčov a bohužiaľ sme na tom tak, že čím je horšie v spoločnosti, my sme na tom lepšie. Napriek tomu, my bojeme proti tomu toho, lebo nechceme. Ako, viete, ako, čo teraz? Prečo by sme my mali byť hyeny, napríklad ako je Jarčoška, napríklad ako je ten chlapík z tej Trnavy, ten kamarát Matovičov, prečo sa priživovať alebo stlačiť všetko, živiť, aby to bolo čo najhoršie, lebo my vtedy máme teda väčšiu popularitu a viac ľudí nás počúva. Áno, zapadáme do tej skupiny, ale snažíme sa z toho nejakým spôsobom dostať tú spoločnosť von. Lebo nie je cieľom zarábať, nie je cieľom byť populárny a mať vysokú počúvanosť. Cieľom je mať normálnu spoločnosť. Noro, všeho do času, keď nie je stratégia, je len taktika, tak to nemôže dobre skončiť. Keď to vezmem z toho najširšieho uhla pohľadu, jednoducho istá etapa, ktorá nastúpila, nemôže byť večne. Jasne. Musí dojsť k istému ozdraveniu. Pokiaľ nepríde, tak si asi nezaslúžime tu nabiť. Takže ja to vidím optimisticky, ale z pohľadu veku neviem, či sa kedy ako ešte mladice. Dožijeme. Ale ja verím v istú takú zdravú silu, ktorá nastúpi a proste dôjde k zmene, lebo toto tu nikdy nebolo, aby sme sa báli, aby tu bolo rozosievaný strach, aby sme boli urážaní, ponižovaní, zastrašovaní. Veď my si volíme zástupcov ľudu, ktorí sa majú o nás postarať, ktorí majú posúvať to dobré, čo sme získali, ďalej do toho lepšieho. To je prirodzená súčasť nejakého zdravého vývoja spoločnosti, ale tu sa to zarazilo. Áno, máme telefonát. Dobre. Áno, už máme prvý telefonát. Nech sa páči. Haló. Haló, dovolal som sa ja? Jasné, nech sa páči. Počujem, a ja vás počujem, nech sa páči. Tu je Juraj z Nemecka, momentálne z Nemecka. Ja by som mal takú jednu otázku na pani docentku. Viem, že ona je trošku v inej ako oblasti, ale táto otázka by bola skôr pre pána Krčmeryho, že ohľadom tých detí, hej, jedno sa mi o tie malé deti, keď oni neprídu do kontaktu s nejakým vírusom, nebudú mať ich imunitný systém, kontakt na to, aby si dokázal vyrábať protilátky, aby sa dokázal nejakým spôsobom aktivovať. Nemôže to byť veľmi veľké ohrozenie pre ich budúcnosť, keď o 10, o 15 rokov príde niečo podobné a oni nebudú mať na to ochranné prvky. Ale veď, hej, samozrejme, má byť prirodzené je, že deti sa majú zašpiniť, prídu domov, mama ich umie. Hej, tie vírusy, baktérie sú našou súčasťou. Tie si trošku zašarapatia, ale keďže ten organizmus je silný, tak sa s tým vie vysporiadať a život ide ďalej a znova príde niečo. Baktérie, vírusy tu boli, sú aj budú. Proste príde obdobie, kedy niečo hej, je tu vo vyššom výskyte a to ľudstvo sa s tým vysporiada. Tie ochranné prvky majú byť, ale tie majú byť ponúknuté. Má byť to spojené s láskavým slovom, s odborným odporúčaním a s poskytnutím starostlivosti. Áno? A nie strašením a vyhrážaním sa a urážaním. To sme v živote nemali. My by sme mali mať dôveru k tým, ktorí sa o nás starajú. My by sme mali od nich očakávať, že urobia všetko preto, aby nás ochránili. Ale ja vidím, ako ľudia sú vystrašení. Prázdna ulica a ide po nej s rúškom. Ide na bicykli, má rúško. Bežkyňa beží, má rúško. To sú veci, ktoré
už sme tak dotlačení, že to máme brať za normálne, ale naozaj toto normálne nie je. Preto keď aj trpezlivo, keď aj po troške, po krvočikoch, ale určite treba sa toho nevzdávať a pracovať na tom. Ale ozaj s veľmi dobrým predsavzatím, s pozitívnym nastavením, so snahou pomôcť, keď to pôjde aj takto pomaličky, ale je lepšie pomaličky, ako keby, že vôbec, alebo necháme sa zastrašiť, necháme sa vyrušiť, necháme sa niekde do kúta zahnať. Treba byť proste trpezlivý. Máme ďalší telefonát. Počúvame. Dobrý deň, prajem, pani docentke, aj vám, pani. Dobrý deň. Všetko, čo dneska pani docentka hovorila, má tú pravdu. Keď si to zoberiete, mladí ľudia prestávajú spolu komunikovať. Som 63 ročný, mám kamaráta. Ideme na kávu, sadnú si vedľa nás dvaja mladí chlapci. A nie by sa bavili spolu, alebo tak, vyťahnú mobily a teraz do toho ťukajú. Hovoríme, že na čo to robia, keď, alebo na čo tam idú sedieť. Ďalšia vec, čo mi dotým hovorila, stupňujú sa také zlé vzťahy aj v rodinách. Mladí si nás nedajú, ja mám 30-ročného syna, nedajú si od nás povedať. Oni proste sú z médií, tie markíza, alebo tieto televízie sú ohlúplí. Nemajú proste prehľad. A myslím si, že keď to pôjde takto, aj vzdelano v školách, nechodia tie deti teraz do školy, že proste keď sa bavíte s nejakým stredoškolákom, ja mám iba obyčajnú priemyslovku strojnickú, komunistickú, ale nebol som komunista, ale absolútne, absolútne to je nula bodov. Myslím si, že vychováva sa tu hlúpa generácia, aby bola ovládateľná. Asi takto. Ďakujem pekne. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujeme. Takto, nemyslím si, že by hlúpa v takom zmysle, že by cieľene boli rodičmi takto deti vychovávaní, ale rodičia majú tiež veľa svojich problémov, potrebujú tú rodinu uživiť. Preto hovorím, že sú nastavení prijímať hotové produkty, ale to je postavené na dôvere. Oni chcú veriť systému, oni chcú veriť politikom, chcú veriť, že im chcú dobre. To, čo sa teraz deje, to predtým nebolo, nie je s tým skúsenosť. A postupne sa rozvoľňujú určité skutočnosti k informáciám, ktoré získavame o určitých ľuďoch. Začíname byť voči ním benevolentní. No a čo, že vieme, že ten niečo spreneveril? No a čo, keď vieme, že ten niečo ukradol? No a to, že vieme, že niekto má slabosť na ženy a tak ďalej. No nie, že no a čo? Tí ľudia, keď získajú moc, tak nie, že ustúpia z tej svojej podstaty, ale tá sa ešte ako keby prehlbila alebo zneužila. Hej? Čiže tam nemôžeme očakávať, že pojmu slovo moc v tom pravom význame. Viete, aký pravý význam slova moc? Je pokora a zodpovednosť. Niečo najviac ovládnuť, niečo najviac urvať. Hej? Niečo teraz, čo pre seba a ja druhému ukážem, lebo ja už teraz mám na to papier. To je práve na tomto smutné, že takéto veci sa teraz dejú a vidíme, že od marca, ako sa zvrtla situácia, nie je tomu ešte ani rok a pred rokom, kto by veril tomu, že dnes budeme zažívať to, čo zažívame. Máme ďalší telefonát. Haló? Dobrý deň prajem vám všetkým. Aj pani doktorke, Robo z Komárna. Chcel by som len toľko povedať, že tí ľudia sú už natoľko vystrašení, že chodia ako zombíci, dokonca niektorí skoro ani oči nemajú vonku, lebo čapica je zhora, zo spodu rúško až po oči. A
Ja chodím akože bez rúška aj do obchodu. Čiže... Haló? Áno, my ťa počúvame. Hovorte. No, lebo proste tí ľudia sú takí vystrašení, lebo napríklad idem do toho obchodu bez rúška. Zelenina ma minule upozornil, že prečo nemám rúško. Ja som sa robil ako sprostým, že prečo by som mal mať rúško. No, že to je nariadenie. No, tak kto vydal to nariadenie? No, že to vydal Matovič, alebo Mikas. A hovorím, a kto je to ten Matovič, alebo Mikas? Proste tí ľudia sú takí zdebilizovaní. To je priama debilizácia, čo tu prebieha. A ja by som chcel poprosiť Adriana, ja chodím cez ten Šamorín, proste, lebo ja som z Komárna. Ja kúpim nejaké tričko, alebo proste nejakú osvetu tým ľuďom, lebo hovorím im, že počúvajte Infovojnu do Korunie s Adrianom, proste tam sú právnici, tam sú lekári, ktorí sa neboja rozprávať okolo toho, proste aby mali nejakú osvetu tí ľudia, lebo ľudia sa nepoznajú túto reláciu proste. A hovorím, už ma vykázali aj z obchodu proste, musel som dať aj trestné oznámenie, lebo to je diskriminácia a tak ďalej. Proste ona nemôže odmietnúť, akože obslúži človeka, lebo som jej povedal, nech si otvorí okienko, nech otvára, ako predáva cez okienko, ale že ona nie, no tak musel som už takto postupovať, lebo toto je šialenstvo, čo sa robí v tých obchodoch. Niektorí to berú tak, že upozornia človeka, lebo im aj hovorím, že proste vy upozorníte a pre vás to skončilo. To ostatné je už potom na tom človeku, či si dá hore to rúško, alebo nie. A dokonca na úrade práce stojí jeden mladík vo dverách, ktorý meria teplotu a pýta nejaké papieriky a občianske preukazy. Pýtal som sa ho, či je zdravotník, že nie. Hovorím, vy môžete narábať s biometrickými údajmi človeka. Však vy keď meráte teplotu, to je biometrický údaj. Vy pýtate od neho občiansky preukaz a už viete, či je chorý alebo či nie je chorý. Ale tak vy sa o to nemôžete zaujímať. Nože riaditeľka úradu práce Komárno, neviem, či to je nejaký rodinný príslušník alebo čo, a už som mu koľkokrát povedal, že ustúpil od týchto vecí. Ja som mu proste nič neukázal, ani mu nebudem ukazovať, ani občiansky preukázať, dokonca bez rúška. Chodím ja všade bez rúška, v Komárne na 99%. No a hovorím, že keby sa dalo to, že nejaké tričko, alebo nejaký pulover, alebo čo, aj to zaplatím, aby som sa dodal hore, lebo už teraz, ak som bol včera v Kauflande, už som sa pripravil, lebo na mňa zavolali policajtov. No policajti tam začali ma presviečať, aby som si dal hore rúško, že prečo nenosím rúško. Hovorím, vás to nemá čo zaujímať, že prečo ja nenosím rúško. Či sú to osobné, alebo zdravotné, alebo nejaké iné problémy. Hovorím, robte to, čo vám zákon káže. No tak potom nakoniec, že no, buďte hrdina, odišli. No. A... Dobre, už sme troška dlhý. Obchod odporúča na stránke www.infovojna.sk. Môžeme pokojne. Tam tie trička sú, a len k tomu, že teda, že ľudia to... Nie, so zlými ľuďmi sa stretávať, lebo ľudia počúvajú. No už som bol pripravený, ja som mal so sebou reproduktor GBL, taký menší, že pustím pána Harabina, viete to 4-minútové video tam, kde že nezaplatia pokuta a tak ďalej, ale včera nám nezavolali policajtov, viete. Aby to počuli ostatní ľudia tam v Kauflande, že to pustím na las, aby proste tí ľudia mali nejakú osvetu, lebo tí ľudia sú takí, už to poviem tak, že zdebilizovaní sú. Dobre, ďakujeme, pozdravujeme do Komárna, lebo chceme dať ešte priestor aj iným. Pani docentka? On povedal, poslucháč, v podstate všetko, to je neuveriteľný spoločenský tlak, tá spoločenská kontrola, čo keď teraz ma niekto uvidí, že ja odmietam rúško, alebo som k tomu benevolentný, aké budem mať z toho následky. Ten strach, ktorý je zasiatý, je neuveriteľný. Ale keď čím ďalej, tým viacej nás bude, ktorí budeme získavať zdravý postoj k danej problematike, tak je nádej, že sa to zvráti. Lenže bohužiaľ tu je aj ten problém, že ten tlak je celosvetový, je globalizovaný. To nie sme my v tom. To prichádza, to je implantované zvonka.
A ďalšia, no a ďalšia vec je, že sú tu tlaky aj profesné. Nedaj Boh sa ozvať a už je nad vami byť, že aha, vyhodíme vás z práce. Ja verím tomu, že veľa vedeckých pracovníkov, či už psychológov alebo infektológov, má úplne iný názor, ako nám je prezentovaný. Ale z hľadiska tej existenčného budú radšej ticho, ako by mali prísť o prácu a o tú existenciu. Ja som bola s lekármi, s viacerými som sa rozprávala a majú tento názor, ale nechávajú si ho pre seba, pretože potrebujú tú prácu a ich naplňa a sú v tom spokojní. A uvedomujú si, že tým škodia vlastnému národu? Ja vám rozumiem, Norbert, máte pravdu. Je to bohužiaľ na každom z nás, ako sa rozhodne a ako k čomu pristúpi. Našou úlohou, vy ste to myslím raz tak pekne povedali, pomaly, potrošičke, trpezlivo vysvetľovať, presviečať. Aj keď stretávam sa s tým, že hovorím, položím argumenty na stôl, úplne skalopevné, ale nie. Ten spoločenský tlak je taký, že teraz je to ťažko prierazné. Aj, no, je to 3/4 roka, čo sa to rozpútalo. Vidíme, že celá tá situácia sa zneužíva na naše nejaké ovládnutie. Ale ja verím, že takto postupnými krokmi nás bude čím ďalej tým viac. A skrátka, mám nádej, že sa to zvráti k lepšiemu, lebo kebyže prídeme aj o túto nádej, tak to môžeme zabaliť, zhasnúť a skončiť. Posledný telefonát z Emirátov. Zdravím vás, zdravím ťa aj Nora, samozrejme aj pani docentku, aj všetkých počúvačov, poslucháčov, to je jedno divákov. Ja už tuším, pani, kto Spojené nemecké pani, Emiráty. Áno, áno. Samozrejme, pani docentka, toto je celosvetový problém a toto nádherné Nemecko je úžasným príkladom. Spomeniem príklad dneska ráno, žena bola v nemocnici, čo si vybaviť. Išiel som ju na parkovisko počkať, tam je pár metrov od hlavného vchodu. Vybehol chlapík s teplomerom a že koľko tam budem stať s tým autom a už by chcel merať teplotu, hovorím, či je zdravý. V aute? Tak som ženu išiel. No, v aute som sedel, naštartovaný motor, žena už bola vo dverách v podstate, hej, a ten debil na mňa vybehol. U Lidla som sa zastavil, dedo tam preberal medzi čipsami čosi a dve také dámy tam trošku bližšie, asi tak, ja neviem, meter od neho. No jak ten začal vrešťať, že jak si nedržia odstup, až som maril tie čipsy nasratý, no, hej, no, do regálu naspäť a zmizol. Ja som citlivá na také slova, opatrne. Tano przdi. No, tak dá sa povedať, že každý deň to vidím, rovno tu ide staršia pani a cez hubu má natiahnuté rúško, hej, ani oči jej poriadne nevidie. Takže toto bláznostvo tu na pokračuje a jak to bolo povedané už aj tu na v televízii, najohroznejšia skupina je 90-99 a vyše 100 roční. Tam je najväčšia úmrtnosť, nedarí sa to ochrániť a stále je nejaký problém s tým. Takže krásny deň. Dobre, Stano, ďakujeme. Ďakujeme pekne. Ja by som sa chcel spýtať ešte pani Havranitovej. Pani docentka, myslíte si, že keby zajtra vystúpil Matovič v telke a povedal by hurá, koronu sme porazili, všetko je v poriadku. Myslíte si, že tí ľudia, ktorí sú tak agresívni dnes a idú vás byť za to, že nemáte rúško poriadne na nose, že si ho dajú dole? Pokojne si ho dajú dole a budú ďalej žiť, ako keby sa nič nedialo. A teraz ešte, aby ste mi trošku znepríjemnili víkend. Aj môj. Aké percento spoločnosti je takto nastavené? Takto nastavené, to, že by... To posluchanie, proste čokoľvek sa im povie, oni podľa toho bez toho, aby uvažovali. Veď my sme mali veľkú v rámci histórie, veď my sme jeden z najstarších národov, 800 rokov sme mali v rámci vývoja národa ako našich, ako, kde sme si sami sebe boli pánom. No ale už niekoľko storočí to bohužiaľ ide tak, že
pán veľkomožný, aj z druhej strany mi môžete. Hej? Že proste sme proste tak naučení, že poslucháme, že dáme na iný. Sme veľmi dôverčiví, lebo nechceme si pripustiť, že niekto nás chce oklamať, že niekto nám chce ublížiť, že niekto nás chce zneužiť. A keď to aj zistíme, že to tak je, hanbíme sa za to a znova nechceme pripustiť, že sa nám to stalo. Je to veľmi zložité, je to veľmi komplikované. Ľudská psychika je ozaj veľmi náročná, ťažko sa do nej preniká. Ja len chcem zopakovať to, čo som povedala. Ľudia skutočne majú ten život u nás tak nastavený, že oni potrebujú mať pokoj pre svoju prácu, ak ju majú, čo je vzácnosťou, pre svoju rodinu, pre svoje deti. A oni sa spoliehajú, že niekto, kto je hore, je tam ten správny, je tam ten, čo mu rozumie a je tam ten, čo sa postará. Lenže problém je v tom, že nemôžeme ľahostajne pristupovať k tej obrovskej zodpovednosti, ktorú máme raz za 4 roky, keď ideme niekoho voliť. Súhlasím. Tam treba ozaj si veľmi, veľmi rozmyslieť. To nie len tak chychychychachacha, však to je jedno, veď nás je kopec, veď pre niečo sa rozhodneme, veď dáko bolo, dáko bude. No vidíme sami, že takto to nefunguje, že nemôžeme len tak ľahko vážne k tomu pristupovať, alebo dokonca si povedať, a ja voliť nejdem. Však čo, veď aj tak nič nezmením, aj tak ničomu nedopomôžem. Takto keď si to povie každý, tak potom to proste dopadne, ako to dopadlo. No. Hmm. Pani docentka, ano? Po roku a pol ste v štúdiu Juch, už ste tu párkrát boli, preberali sme inklúziu, preberali sme adopciu homosexuálnymi pármi. To bolo minulý rok niekedy v auguste. Inkluzívu s pani učiteľkou sme preberali. A potom s pani psychiatričkou, s pani doktorkou Šedivou. Zatiaľ vás ale z práce nevyhodili, čiže dvakrát ste tu už boli, zatiaľ nie. Čiže je istota, že aj vaši kolegovia vás určite počúvali. Ja vám ďakujem za to, že ste prišli sem a ten svoj pohľad ponúkli aj poslucháčom Infovojny a možno sa dostane do uší aj ďalej a ďalej a ďalej. Čiže vám patrí veľká vďaka. Dá sa povedať, že až za odvahu v dnešnej dobe povedať. Ja by som chcel poďakovať pani docentke hlavne za tú triezvosť. Mm-hmm. Ja nemám vôbec nejaký problém alebo obavu, pretože ja som sa vyjadrovala odborne, ja som neprechádzala do politiky, to ide mimo mňa, čiže ja som sa vyjadrovala skutočne len k téme a keď by to malo prekračiť isté hranice, ja dám tomu stopku, ako som dala na začiatku, čiže v tomto ohľade ja som v pohode, inak by nemalo vôbec zmysel sem chodiť. Mm-hmm. Veľká vďaka vám patrí. Ďakujeme a tešíme sa obaja aj s Norbertom na ďalšie stretnutie, pretože myslím si, že to, čo ste priniesli do Infovojny, pomôže mnohým a niektorým možno otvorí aj oči. Vďaka ešte raz a želám pekný víkend. Ďakujem aj ja všetkým poslucháčom. Dovidenia. Ďakujeme. Toľko pani docentka. Koniec týždňa, blíži sa víkend, môžete si od nás oddychnúť, ale počuť sa budeme opäť krátko po 9. v pondelok dopoludní na Infovojne. Ďakujem vám za pozornosť, za podporu, Noro, tebe za spoluprácu a počuť a vidieť sa budeme v pondelok po 9. Ide víkend, ak ste v práci, nech vám to čo najrýchlejšie ubehne. Ak ste doma, tak čo najviac času strávte s rodinou. Aj na základe toho, čo povedala pani docentka. Do počutia, dovidenia. Ahoj Norbert. Ďakujeme, čauko. Ja samozrejme ďakujem poslucháčom za podporu. Chcem upozorniť, že kniha pána Murína, tá korona, alebo koronavírus ako terorizmus, pomaly sa dopredáva, ale nezúfajte, dal urobiť dotlač, takže kľudne objednávajte a bude ale až potom budúci piatok to budeme posielať. Prajem vám nádherný víkend, ničím, nikým, ani mnou, ani motelkom nerušený a tešíme sa v pondelok a prejme vám šťastnú veselú. Dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.